Pravá 3, 100. Ľavá 5, nekonečná gumy. Viaže pravú 6 gumy. Pravá 6 krátka a 100. Pravá 2, do pozor, ľavej 5, bordel nie. Do pravej 3, bordel. Do ľavej 3, drž, bordel. 120. Pozor, brzda, pravá 8, 9 tam. 60. Ľavá 5, dlhá, zavrie 6. Viaže pravú 4. Viaže ľavú 5. Do pravej 3, bordel, reš. Viaže ľavú 3. 60. Pravá 4 cez horizont dlhá. Viaže pravú 3 krátku. 80. Brzda, ľavá 6, dlhá, otvorí 2. Tu je. Brzda 50, pravá 6, guma, pravá 6, do ľavej 8, dlhej guma. 50. Ľavá 3. Prebrzd ľavú 2, do pozor, pravej 8, 7. Pravá 8, 7 gumy. 100. Pravá 2 krátka, viaže ľavú 1, 120. Prebrzd pravú 3 krátku, po 50 bude trojkový retarder z pravej strany za zakrutou. Ešte drž. Tak, tu je. 100, pravá 1. 150. Pravá 4, 5 guma. Do ľavej 3, bordel. Do pravej 3, guma. Do ľavej 2. Do pravej 3, guma a brzda koniec do ľavej 5, 6, bordel. Ľava 5, 6. Do pravej 7, guma. Viaže ľavú 5, guma. 20. Ľavá 3, bordel. 80. Pravá 5. 80. Pravá 3, guma, horizont stredom, narovnaj. 120. Prebrzd ľavú 3, do pozor, pravej 5, bordel. 80. Brzda ľavá 6, guma. Ľavá 6. Áno. 80. Tie gumy hnusné. Hej, ľavá 2, do pravej 2, bordel. Prebrzd ľavú 2, do pravej 5. Pravá 5 a hneď pozor, ľavá 8, dlhá gumy. 50. Pravá 8, 9, odpad na RZ jak svinia. Pravá 8, 9. A 200 bude, 200, pane. Áno. A ideme do retardera trojkového z pravej strany, ešte ho potiahni. A 200 bude, 200. Všade auta. Hej, šalenstvo. Ľava 3, dlhá, drž. Viaže ľavú 2, 150, všetko drž. Bude retarder trojkový z pravej strany, drž. Tak držím. Dobre. Veľký palec už mačom v benzíne. No, dobre, to sa mi páči. 100, práva 2, všetko držíme. Za ňou 100. Ľava 1, 80. Brzdíš pred horizontom, to herdický bol. Nie. Brzdíš pred horizontom, hneď do pravej 5 dlhej, práva 5. Viaže ľavú 2 dlhú. Brzdíš 80. Cez cieľ do pravej 4. Za cieľom je práva 5, pardon. Práva 5 do ľavej 4. Sa mi zdá byť veľa už. Na to gumka.